Čím sa zaoberá ekonomický odbor na obvodnom úrade ohľadom povinného zmluvného poistenia? Rieši problematiku povinného zmluvného poistenia na základe oznámenia Slovenskej kancelárie poisťovateľov Bratislava obvodnému úradu. Ten vyzve daných držiteľov motorových vozidiel, aby predložili do 7 pracovných dní potvrdenie o existencii poistenia. To znamená, že musia predložiť poistnú zmluvu a potvrdenie o úhrade poistenia. V ostatných prípadoch, ktoré taktiež sú stanovené zákonom, nie je potrebné mať uzatvorené povinné zmluvné poistenie na tie vozidlá, napríklad, ktoré boli vyradené z evidencie vozidiel alebo boli dočasne vyradené z cestnej premávky, prípadne bolo podané oznámenie o odcudzení vozidla alebo prepis motorového vozidla na inú osobu. Tieto potvrdenia sú takisto dôležité. Držiteľ motorového vozidla ich musí vydokladovať do 7 pracovných dní. Čo v prípade, ak nemám v poriadku potvrdenia o povinnom zmluvnom poistení? Obvodný úrad uloží držiteľovi motorového vozidla pokutu, nakoľko konal v rozpore so zákonom. Pokuta je stanovená v rozpätí od 16,60 eur do 3319,39 eur. Pri uložení sankcie obvodný úrad prihliada na závažnosť porušenia povinnosti uzavrieť povinné zmluvné poistenie a takisto akú dlhú dobu nebolo motorové vozidlo poistené.